S kým si tu? S maminkou, ocinom? Co? Že s kým pak si tady? Že mamka sa mi stratila. Nevadí, počuj, my ju nájdeme spolu. Vôbec nemusíš byť z toho smutný ani nervózny. Hľadá sa mamka. Prosím vás, keď tu máme maminku, nezdvíhajte nikto iný ruky, iba maminku chcem vidieť. Nemôžete mi za tam? Brácho, ale ty nemôžeš byť jeho maminka. Seriózne, vážne. Ani ty nebudeš maminka. Ty ešte podľa mňa si to s maminkou. Že? Tak poď ešte bližšie. Vyzerá to pekne odtiaľ to. Že? Toľko ľudí. Kde máme maminku? Tu je maminka? Pozri sa, poď so mnou sem ešte na kraj. Tu je mamina? Poznáš niekoho tu? Keby chcela byť tak malinko. Poznáš tu niekoho? Máme. Verunku. A možno